OK, tak moje meno je Tomáš Vrtík, ďakujem za predstavenie, pracujem pre platobnú bránu, novú platobnú bránu, slovenskú platobnú bránu Besteron, je to náš slovenský startup, som vlastne od počiatku členom tímu, no a povieme si niečo o tom, niečo vám ukážeme z tej našej kuchyne, ako my predávame ten náš produkt a ako tá komunikácia prebieha od toho úplného prvého začiatku až po ten samotný možno predaj. Ako už povedal kolega šéfovci, keď si dneska prezerali moju presku, tak vraveli, kokso, ale to je akože naše know-how, že to dáme von. A hovorím, však v pohode, veď aj tak si myslím, že každý si zoberie z toho možno to svoje pre seba, čo mu bude vyhovovať. Nie je to nejaký všerecept, že funguje na všetko, ale možno si v ňom nájdete aj vy nejaké tie body, ktoré budú pre vás zaujímavé a ktoré možno ďalej vo vašom biznise budete používať. Ono možno teraz nie ste z tej pozícii, kedy priamo možno niečo chcete predávať, ale možno máte nejaké svoje projektíky, nápady, ktoré chcete možno odprezentovať, respektíve ich posunúť ďalej. Toto by mohol byť taký krátky návod k tomu, ako to robiť možno čo najlepšie. Môžeme ísť zase na ďalší slajd, neviem prečo nevidíme ho. No, tak vidíme, super. Prvá taká otázka, ktorú ja si sám sebe dávam, ja mám vlastne na starosti B2B partnerstvo, strategické partnerstva a budovanie strategických partnerstiev. V našej platobnej bráne spolupracujeme s B2B partnermi, rozumej s developermi. To znamená, oslovujeme developerov, aby ďalej napríklad na e-shopy a na rôzne iné internetové projekty ponúkali našu platobnú bránu. Z toho nášho hľadiska, čo my prvé musíme vedieť, že viem, komu volám, to je tá otázka, ktorú ja si pokladám. A čo to v tej mojej reálii znamená? Prvý krok, ktorý ja spravím, keď idem oslovať potenciálneho klienta, môžeme ísť ďalší slajd, tak si dám proste jeho stránku. Hej? Je to nejaká stránka, Google.com a tak ďalej, alebo skrátka, hoci aká stránka toho klienta, ktorého idete oslovať a snažím sa čo najviac informácií o tom klientovi dozvedieť. Napríklad, čomu sa najviac venujú, čo je ich core business, akých majú klientov, aké majú referencie. Keď sa bavíme o tom, že spolupracujem alebo idem oslovať developerov, pozerám si, aké majú portfólio, či majú nejaký vlastný redakčný systém alebo robia iba krabicové riešenia. Snažím sa skrátka zistiť čo najviac informácií, aby som s tými informáciami ďalej mohol pracovať. Samozrejme sa pozerám aj do kontaktov, kde väčšinou nájdete aj toho dôležitého človeka, s ktorým vy sa potrebujete o biznise baviť, ale nie vždy sa viete k tomu aj dostať. Potom používam taký akože figel, ktorý používate určite aj vy. Môžeme ísť na ďalší slajd. Pozerám si obchodný register. Na každej stránke developera alebo toho vášho kontaktu, tej firmy, ktorú chcete oslovovať, máte firmu, ktorá to jednoducho je. Tú firmu si hoďte do obchodného registra, vyhodí vám tam aktuálnych konateľov, sídlo firmy a tak ďalej. A skrátka, máte tam jedno najčastejšie dve mená konateľov, ktorí skrátka v rámci tej firmy konajú a viete, že toto sú tí ľudia, nazveme ich, že mamuti, lebo tuto v Connecte to celkom frčí, že akože lov mamutov, keď robíte biznis, tak je to vlastne celé také, že lov mamutov. To tu pani Mižičková zaviedla, tak sa toho držme, že vyhľadáte tých mamutov a vyhľadáte tých ľudí, ktorých potrebujete proste uloviť, aby s vami spravili biznis. Práve na obchodnom registri ich nájdete, takže určite odporúčam využiť tento priestor. Keď vlastne viete, s kým máte jednať, tak odporúčam naozaj tú prípravu nepodceniť a napísať si ich niekde na papier, aby ste ich mali po ruke, aby ste vedeli, že áno, s kým idem komunikovať alebo koho idem hľadať. Môžeme ísť na ďalší slajd. Ešte taká otázka je tu, že prečo radšej volať, ako písať maily pri tom prvom kontakte, keď sa bavíme. Keď si dáte aj do Google, že why is telephone better than emailing a tak ďalej, tak nájdete 150 blogov o tom, že 10 proste bodov, prečo je lepšie písať, ako volať. A potom ďalší blok, prečo je lepšie 10 bodov najskôr volať, ako telefonovať. My z vlastnej skúsenosti môžeme povedať to, že naozaj ten prvý telefonický kontakt je oveľa efektívnejší. To je jednoducho naša pravda, s ktorou sme sa my nejakým spôsobom vysporiadovali, respektíve na ktorú sme zistili. Ono ešte tam nebolo vidieť, tam máme nejaké trošku asi technické problémy s prezentáciou, taký prvý slajd, kde bolo napísané, že aby ste mali aj vy na pamäti, že 80% obchodníkov, alebo tých, ktorí oslovujú niekoho pre svoj biznis, tak pri prvom nejakom odmietnutí už úplne kašľú na ten obchodný prípad, čo je obrovská chyba,
ale zároveň priestor preto, aby ste ho možno práve vy toho klienta oslovili a nebali sa ho osloviť. Takže nezabúdajte na to, že naozaj 80% obchodníkov pri prvom neúspechu, keď vám zložia telefón, neodpíšu na mail, tak to proste neriešia, čo je obrovská chyba a zbytočná. Skúsme ísť ďalej. Takže nám sa radšej oplatilo telefonovať. Prečo? Pretože v tom telefonáte vy viete nejakým spôsobom ukázať emóciu. Viete trošku zo seba, trošku takej tej esencie zo seba dať do toho telefonátu, pretože tie maily poznáme, aj keď majú krásnu úpravu, aj keď presne povedia, čo chcete, ale v tom telefonáte naozaj viete pracovať aj s farbou hlasu, viete naozaj ten tón prispôsobiť tak, aby to toho človeka zaujalo. Tam je to samozrejme potom o tom, aký ste buď kvalitný obchodník, alebo ako sa dokážete na ten telefonát pripraviť. A pokiaľ naozaj, už tu bolo už pri prvej prednáške spomenutá nejaká tá pozitívna prvá emócia, ktorú spomínala Janka, ak máte tú pozitívnu emóciu a viete s ňou pekne pracovať, tak vás zároveň tá emócia vie predať. Hovoril som o tej príprave, to znamená, buďte na 100% pripravení, pokiaľ teda idete už telefonovať. Bavme sa o tom, že modelový prípad ideme teda telefonovať. Mám otvorenú stránku toho konkrétneho projektu, ktorý idem osloviť. Zároveň mám niekde na papieri poznačených aj konateľov, ľudí, ktorí viem, že v tej firme skrátka sú dôležití a viem aj, čo im idem konkrétne predať. To znamená, mám ich naštudovaní, viem, čo oni predávajú, či majú nejakú konkurenciu, či nemajú a podobne. To znamená, tieto informácie si nejako utriedím. Aby sme sa možno bavili konkrétne, že ako to asi trvá, taká príprava, tak minimálna príprava moja na každý jeden telefonát je približne pol hodinu, 3/4 hodinu, ako kedy. Závisí samozrejme od toho, že či ten klient veľký, veľmi dôležitý, alebo je to taký, že samozrejme od tej dôležitosti toho klienta a koľko má tých informácií o sebe dostupných a ako sú ťažko alebo ľahko dostupné. Môžeme ísť ďalej. Stretnete sa s tým určite, že narazíte na tzv. Strážcov kľúčiek. Všade, keď idete volať prvý kontakt, tak vás zdvihne proste nejaká neochotná, buď telefonistka, alebo telefonista, ktorý jednoducho, jeho hlavná úloha je proste nepustiť nikoho k šéfovi. Sú to tzv. Strážcovia kľúčiek, ktorí, to sú ako strážne psi proste vo dvore, ktorí sú vypostení a do toho domu nikoho nepustia. Poznáme to aj sami my z tej druhej strany, pretože takisto, keď sme mali iné internetové projekty, tak sme takýchto ľudí mali a vyslovene mali príkaz, že nedávať telefonický kontakt, pretože všetko sa dá vlastne mailom poriešiť a držali sa toho. Takéto príkazy majú väčšinou aj ľudia, ktorí budú tí prví, ktorým budete volať. Samozrejme, dajú sa aj oni spracovať a skúsime si pozrieť taký naozaj reálny z našej praxe príklad toho, ako to funguje, ako sa dajú spracovať. Môžeme ísť ďalej. Konkrétne rozpísané veci v rámci toho prebiehajúceho telefonátu. Tak skúsim to nejako aj prečítať a rozanalizovať možno vetu po vete, aby ste si vedeli predstaviť, že kam tým celým rozhovorom mierim. Samozrejme, hlavným tým cieľom je dostať sa k tomu mamutovi, ktorý je pre vás dôležitý a ktorý rozhoduje vo firme o veciach. Dobrý deň, moje meno je Tomáš Vrtík, som zo spoločnosti Pay Solution AS, dovolal som sa tam a tam. Oni vám odpovedia, že áno, správne, alebo sa už predtým predstavia. Ja sa vždy spýtam, že s kým hovorím. A je to podľa mňa dôležité, pretože keď s vami komunikuje na druhej strane len nejaká žena, ktorú ani potom ďalej v tom rozhovore neoslovujete menom, tak ani vás možno, ona vás tak napoli počúva, ona to tak napoli rieši, lebo už dopredu vie, že vám povie, hoďte mi to do mailu, ja to potom prepošlem. Veľmi, veľmi dobre sme zistili, že pracuje to, keď naozaj sa jej opýtam na to meno, áno, pani, neviem, Hrdličková, tak nazvime, že bude Hrdličková. Pani Hrdličková, môžem aj s vami prebrať možnosť nejakej obchodnej spolupráce? Vo väčšine prípadov máme takú reakciu, ako že že nie, už keď jej poviete aj menom, tak už je to niekto reálny, s kým sa rozprávate a už ten človek má také, že kokos, že so mnou sa to nerieši, ja len zdvíham telefóny a strážim proste šéfa. To znamená, ona vám povie, že nie, na to je tu šéf a tak ďalej. Samozrejme, toto je 95% prípadov. Niekedy sa stane, že tie kontakty, a stále to chvála Bohu býva čoraz častejšie, že aj tie kontakty na tých samotných šéfov bývajú voľne dostupné, priamo telefonáty a vtedy to treba riešiť, dajme tomu prvýkrát napríklad nejakou SMS-kou, môžem vám zavolať, máte chvíľku čas, mám pre vás obchodnú zaujímavú ponuku a tak ďalej. Ale väčšinou je to naozaj to, že narážame na ten odpor tých strážcov kľúčiek. Väčšinou
tuto zase by som ešte možno spomenul, ak sa vrátime k tomu, že ak mi dáte číslo na pána Mamuta, ja poviem konkrétne jeho meno z toho obchodného registra. Tam opäť o nás bystrie, pretože väčšina aj telefonistov, a keď riešia biznis, tak pána konateľa, pána šéfa, niekoho, s kým môžem z marketingového, a je to stále také neosobné, ale zároveň, keď poviete konkrétne meno, tak ten človek, on nevie, on v rýchlosti vám musí odpovedať, on nevie, že či ste jeho známi, či ste jeho kamarát, či už ste spolu riešili biznis alebo neriešili, ale skrátka, keď poviete konkrétne meno, že chcem, ja neviem, osloviť pána, Mamuta, dajme tomu, že sa volá naozaj Mamut, tak už zbystrie a začne to riešiť. Opäť sa dostávame do bodu, kedy vám povie, ja vám dám teda na ňoho mail a už ho kontaktujte a preberte s ním, čo potrebujete. Tam ja opäť používam takú vec, že hovorím, že by som nerád spamoval mail, predtým by som mu radšej predsa len zavolal a aspoň sa opýtal na to, že či mu nebude vadiť, aby som mu poslal nejaké bližšie informácie o našej službe, lebo naozaj nechceme pôsobiť nejakým asi myslím si, že nikto nechce pôsobiť nejakým slízkym dojmom dotieravým, preto je v našom úprimnom záujme naozaj len hovoriť tie informácie tomu, kto o ne stojí. Preto je pekne poviem, že naozaj by som privítal, ak by mi dala číslo. Keď mi ho aj nedá, samozrejme riešim to mailovo, ale rozhodol som sa, že vám budem ukazovať práve ten prípad toho, kedy to číslo nám dá a vieme sa dopracovať ďalej k tomu šéfovi, pretože naozaj vrajím, situácia je taká, z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že naozaj už v súčasnosti si myslím, že tú techniku máme takú dobrú a tak funguje, že nemáme naozaj problém zavolať hoci komu zo Slovenska, z hociakej firmy šéfovi behom 1-2 dní to viem vybaviť. Okrem prezidenta, ten mi ešte neodpísal stále na mail, ale tak mám číslo žiadosti, budem to urgovať. Poďme ďalej. No, ako teda potom na toho Mamuta, mám také základné nejaké pointy, ktoré samozrejme dodržiavame. V prvom rade mu musím samozrejme, že predstavenie nejaké v rýchlosti, ukážem mu hodnotu tej konkrétnej služby, tovaru, produktu, ktorý ponúkam. Ďalej mu poukážem na tú jeho potrebu mať službu. Tam opäť vychádzam z tých informácií, ktoré som ja získal počas toho surfovania po nete, respektíve ako som si browsoval jeho stránku a listoval tými jeho referenciami tomu, čo robí a podobne. A musím proste vedieť trafiť klinček po hlavičke, či hlavičku po klinčeku? Nie, klinček po hlavičke, dobre. Nevykecávam sa ako teraz, to znamená, šetrím jeho čas a snažím sa naozaj tie informácie mu dávať jednak stručne, výstižne, ale čo možno najrýchlejšie, lebo poznáme to, nikto nemá čas proste 10-15 minút riešiť hovor. Na to, aby ste mu potom predstavili tú službu, bude priestor niekde inde. Takže poďme ďalej. A keď, teda nie tak ďalej, že v rámci tých bodov, dobre, dám mu samozrejme priestor na otázky. Kľudne spravte sekundu, 2-3 v telefonáte pauzu, lebo to najhoršie naozaj, čo môže byť, je, že valíte minútu a on vám potom povie, no hoďte mi to do mailu. Neviete, kde ste, čo ste, potrebujete aj nejakú spätnú reakciu už počas toho telefonátu. Už vtedy musíte vyvedieť, ako na to človeka pôsobíte a čo možno na ňo zaberá a čo možno nie. Niektorí sú naozaj takí, že radšej si vypočujú, niektorí sú takí, že sa veľa pýtajú. A to je najlepšie, keď sa veľa pýtajú, tam už viete, že vznikol nejaký aspoň záujem. Keď mu poviem nejaké tie stručné informácie, opýtam sa ho teda, že či mu budem môcť poslať mail aj s viac informáciami, lebo opäť, ja ho nechcem spamovať. On pokiaľ mi povie na telefonáte, že proste nemá o to záujem, vie, o čo sa jedná, ozvem, alebo neozývajte sa mi, samozrejme, sú rôzne prípady. Ja hovorím o tej väčšine, čo sa stáva. Väčšina povie áno, kľudne mi to pošlite na mail, pozriem sa na to, dám vám vedieť. To vám povedia skoro, no veľa vám to povie, že dám vám vedieť, no oni vám nedajú vedieť, to ako si vyhodíte úplne z hlavy. Nie ste ich priorita, nie ste vec, ktorú oni hneď teraz potrebujú. Je to možno také, že do budúcna wow, super, ale nepotrebujú vás hneď. Preto si s ním treba dohodnúť, fajn, a keby ste sa mi náhodou neozvali, môžem vám o 3 dní crnknúť alebo napísať mail a zistíte teda, že či je ten záujem, či nie. To znamená, tu by som aj ten bod možno ešte raz takže zvýraznil, že naozaj, že 3 dní po tom prvom kontakte, ja vlastne, keď mu zavolám a napíšem mu hneď mail v ten deň, keď mi to dovolí, tak ja už si poznačujem do kalendára v rámci svojho systému, že o 3 dní mu mám znova buď písať, alebo volať už ten spôsob, na ktorom sme sa dohodli. A samozrejme, že vždy volím ten spôsob, ktorý on preferuje. Keď sa môžem o tie 3 dní, opäť, ak nemá záujem, potrebujem ja vedieť hlavný dôvod.
Nehambite sa túto otázku spýtať, pretože nikam sa nikdy neposuniete. Možno, že mu niečo konkrétne vadilo na tom, čo ste mu povedali. Možno, že ste mu niečo zle vysvetlili. V tom telefonáte sa to stane, v tom maili sa to nestane, lebo tam máte proste veci nasekané a sú veľmi dlho dopredu prichystané, ale v tom telefonáte mu možno niečo mohlo vadiť a v tom maili možno to nebolo následne vysvetlené, takže opýtajte sa na ten dôvod, že prečo nemá záujem. Kľudne si ho poznačte, nie kľudne, ale určite si ho poznačte. Ale nestrácajte ten kontakt ako 80% obchodníkov, ale opýtajte sa ho znova, že pokiaľ by sa niečo zmenilo, hej, povie, že napríklad ste drahí, tak poviete, keby sme náhodou niečo do budúcna sa menila nejako cenová politika, mohol by som sa vám ozvať, skôr ako o 2 mesiace to nebude, mohol by som sa vás ozvať, bol by to pre vás problém? Opäť, väčšina povie, naozaj mne sa stalo, mám možno nejakých 100, 110, 120 obchodných prípadov tento rok a možno 5 mi povedali, že neozývajte sa mi, že vôbec, že dajte im pokoj. A neviem, cez polovicu sme zobchodovali a ďalšie sú také, že otvorené prípady, že sa na niečo čaká a tak ďalej, takže celkom dobrá úspešnosť. Takže určite ten kontakt nenechajte len tak zahodiť a choďte do toho neskôr, o tie 2 mesiace, kedy sa možno úplne niečo zmení, on mal možno len zlé obdobie, niečo sa mu stalo, nedarilo sa mu v práci, o 2 mesiace to môže byť úplne iné. Môžeme ísť na ďalší slajd? Systém musí byť, o tom som vravel, to znamená, značte si každý jeden obchodný prípad, či už to je v nejakej excelovskej tabulke, alebo máte nejaký interný firemný systém. Určite odporúčam mať ten systém vybudovaný, tak aby si sa v ňom vedeli veľmi jednoducho orientovať. Ja to viem najlepšie sám na sebe, lebo som taký, že bordelár a taký rozhádzaný, všetko mám. Neviem čo skôr, preto mne veľmi pomáha taký interný systém, ktorý máme v rámci práce, kde mám pripomienkovač, mám tam kalendár, viem o stretnutiach všetkých, viem výstupy, mám všetko krásne rozvrhnuté. Aj toto vám v tej vašej práci pomôže k tomu, aby ste si spravili jednoducho systém, ktorý vám bude ďalej zarábať. A nehovorím, že to, čo som teraz akože celú dobu hovoril, že je úplne super mega a na všetkých bude fungovať, ale skúste si niektoré tie veci osvojiť a akože nie som nejaký horst s náušničkou, nebudem vám nejaké garantovať veci, ale myslím si, že by to mohlo fungovať. A už len sa vám poďakujem za pozornosť a pekný deň ešte prajem. Ak sú nejaké otázky, kľudne sa pýtajte.